Blíži sa termín zápisu do prvého ročníka základnej školy. Rodič je povinný prihlásiť na plnenie povinnej školskej dochádzky do školského roku 2021 až 2022. Dieťa narodené od 1. septembra 2014 do 31. augusta 2015 alebo dieťa s odloženým plnením povinnej školskej dochádzky v základnej škole. Nemožno nikoho oslobodiť od plnenia povinnej školskej dochádzky. Miesto a čas zápisu určuje všeobecno záväzné nariadenie číslo 6 z roku 2018 mesto Žiar nad Hronom. Vzhľadom na mimoriadnu situáciu a karanténne opatrenia v súvislosti s COVID-19 sa zápis na plnenie povinnej školskej dochádzky v základných školách na ulici Janského, na ulici MR Štefánika a na ulici Jilemnického na nový školský rok uskutoční 1. apríla, to je vo štvrtok od 9. do 15. hodiny, a to bez osobnej prítomnosti detí. Z dôvodu zabezpečenia opatrení vydaných vládou Slovenskej republiky môže zákonný zástupca prihlásiť dieťa na plnenie povinnej školskej dochádzky využitím jednej z nasledujúcich možností, a to elektronickou formou na neskôr do 1. apríla 2021. Ak to však rodičovi technické možnosti neumožňujú, dostaví sa do školy bez prítomnosti dieťaťa v deň zápisu, vyplní prihlášku a odovzdá ju poverenej osobe. Zákonný zástupca je pritom povinný mať prekryté horné dýchacie cesty rúškom, respirátorom a dodržiavať dvojmetrový rozostup. Upozorňujeme, že termín a podmienky zápisu sa môžu meniť v závislosti od aktuálnej epidemiologickej situácie. Všetky informácie o zápise do prvého ročníka základných škôl nájdete na webe. V stredu 24. februára komunitné centrum Žiary nad Hronom zrealizovalo aktivitu s názvom Valentínske gesto. Myšlienka vznikla na základe momentálne nepriaznivej situácie v krajine a tiež na základe mapovania potrieb v komunite, vďaka ktorému pracovničky komunitného centra zistili, že deťom zo sociálne znevýhodneného prostredia by pomohli k dištančnému vzdelávaniu školské písacie potreby. Na základe finančnej a materiálnej pomoci od sponzorov mohli pripraviť 30 balíkov, ktoré obsahovali školské písacie potreby, vitamíny, čaje, ale aj niečo sladké pre potešenie. Distribúciu balíčkov zrealizovali v budove Jadranu STS-ky a v osade pod Kortínou. Darčeky finančne podporili poslanci mestského zastupiteľstva a niektoré súkromné firmy. Občianske združenie Zažiar sa venuje neformálnemu vzdelávaniu detí a mládeže. Od mesta má k dispozícii priestory mestskej obývačky, ktorú chce dovýbaviť modernými technickými prostriedkami. Preto sa zapojilo do výzvy. Potrebuje však, aby ste za ich projekt zahlasovali do 1. apríla. Hlasovať môže každá osoba staršia ako 18 rokov prostredníctvom online formulára na stránke www.gestopremesto.sk. Každá osoba môže v danom kvartáli hlasovať iba raz. Projekt, ktorý získa najvyšší počet hlasov v každom kraji, získa finančný dar vo výške 2000 eur.